počuť niečo iné. Niečo iné má hodnotu 500 eur, hľadám nejaké iné slovo, ktoré vám môže priniesť tieto peniaze. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, kytica. Nie, ani toto slovo nebolo správne. Takže, čo to môže byť? Čo je podľa vás správna odpoveď? Ja viem, že to slovo poznáte, len ho musíte naozaj nájsť. A keď ho máte, musíte byť naozaj najrýchlejší, najlepší. Viem, že to zvládnete. Verím tomu, že niekto z vás... Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Babrák. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Nemôžem ho uznať. Ani toto slovo. Môžem vám dať peniaze len za to slovo, ktoré ja mám tu v obálke a zatiaľ mi ho nikto nepovedal, ale verím tomu, že čoskoro tomu tak bude. Že naozaj čoskoro tu bude mať výhercu, ktorý vyhrá úžasné peniaze, 500 eur, áno. Hráme o nemalú sumu, hráme o 500 eur, ktoré môžete vyhrať veľmi jednoducho a veľmi rýchlo. Máme stále rýchle prepojovanie, takže vidíte, že tu naozaj môžete byť veľmi rýchlo jeden za druhým. Že naozaj veľmi rýchlo zase môžete spojiť a povedať mi váš tip. A takisto veľmi rýchlo môžete aj tieto peniaze vyhrať. Len mi naozaj musíte povedať tú správnu odpoveď. Takú, ktorú som tu ešte nepočula. Takú odpoveď, ktorá má hodnotu 500 eur. Ja ju mám tu v obálke. Obálku mám stále zatvorenú, ale chcem ju otvoriť s niekým z vás. Chcem ju otvoriť s niekým z vás, ktorý mi to slovo povie. A povie mi tú správnu odpoveď. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Bábka. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Potrebujem počuť niečo iné. Nejaké iné slovo má hodnotu 500 eur. Takže skúste vytvoriť niečo iné. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Byt. Nie, nebola to správna odpoveď. Ideme ďalej. Haló, dobrý večer. Bábika. Nie. Krásne slovo nebolo správne. Haló, dobrý večer. 3, 2, 1. Ideme ďalej. Haló, dobrý večer. Haló, ste v štúdiu? 3, 2, 1. Ideme ďalej. Takže... Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Rys. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Haló, dobrý večer. Sánky. Nie. Takže, čo iné sa dá ešte vytvoriť? Čo tu ešte nebolo? Haló, dobrý večer. Basketbal. Nie, zaujímavý typ, ale takisto nebol správny. Fú, zaujímavé odpovede. Naozaj veľmi zaujímavé, ste veľmi šikovní, veľmi kreatívni. Ale ešte stále som tu nepočula to správne slovo, ktoré má hodnotu 500 eur. Takže naozaj nechcem, aby ste sa vzdali, tak preto vám dám odteraz. Dám 700 eur za správnu odpoveď, áno, pretože nechcem, aby ste sa vzdali. Pretože naozaj nechcem, aby ste teraz zaspali. Ja chcem, aby ste teraz ešte len začali nad tým lepšie premýšľať. A znova mi zavolali. Ak vaša odpoveď nebola správna, skúste vytvoriť z toho nejaké iné slovo. To slovo tu ešte nebolo. To slovo mám ja tu v obálke a odteraz má hodnotu 700 eur. Takže naozaj teraz... Nespite. Teraz ešte raz skúste vytvoriť nejaké iné slovo. Nejaké iné slovo, ktoré je vám tu v obálke. Skúste ho vytvoriť z týchto písmen, ktoré na obrazovke vidíte a skúste vyhrať tých krásnych 700 eur. Takže verím tomu, že teraz už máte naozaj dostatočný dôvod na to, aby ste ešte raz začali tie písmenka prekladať a vytvárať z nich slova, pretože 700 eur je naozaj dôvod, pre ktorý sa oplatí ešte zostať súťažiť. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Vaša odpoveď? Cisterna. Nie. Zaujímavý typ, ale nebol správny. Naozaj zaujímavé pokusy. Ja naozaj veľmi, veľmi sa mi páči, keď mi hovoríte slova, ktoré tu ešte neboli. Verím tomu, že už tu bude to správne. Haló, dobrý večer. Ideme ďalej. Takže naozaj buďte pripravení povedať mi správnu odpoveď, keď sa sem dovoláte. Pretože 700 eur tu čaká na jedného z vás. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď?
Krabica. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Takisto slovo, ktoré sme tu ešte nepočuli, ale čo ešte iné sa dá vytvoriť? Naozaj ste úžasní dnes v noci. Počula som naozaj veľmi veľa úžasných odpovedí, zaujímavých odpovedí, ale stále nie je tu správno. Verím tomu, že už každú chvíľu ju budem počuť. Že každú chvíľu niekto z vás mi povie tú správnu odpoveď, ktorú ja mám tu v obálke a ktorá má hodnotu 700 eur. Ja čakám na toho, kto mi povie to slovo. Áno, dá sa vytvoriť z týchto písmen, pretože to slovo, ktoré hľadám, je vytvorené z tých písmen, ktoré vidíte na obrazovke. Minimálne 3, maximálne všetky. Haló, dobrý večer. Nástenka. Nie. Zaujímavý typ, ale takisto nebol správny. Potrebujem počuť niečo iné. Naozaj zaujímavé odpovede, veľmi veľa zaujímavých odpovedí, ale stále nie je tá správna. Čo si myslíte? Ktorú odpoveď mám tu v obálke? Ukrýva sa to riešenie priamo pred vašimi očami. Priamo tu. Máte tú odpoveď. Rovno pred očami na vašej televíznej obrazovke. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, Bystrinka. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Naozaj hľadám niečo iné, takže čo iné to môže byť? Aké iné slovo to môže byť? Čo iné viete nájsť? Dúfam, že už len vám zostáva to slovo, ktoré je to správne. Dúfam, že ste ho práve teraz našli a že mi už idete zavolať, pretože naozaj hľadám jedno jednoduché slovo. A musíte ho nájsť ako prvý, pretože ak budete prvý, tak dostanete peniaze. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Kabaret. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Potrebujem počuť niečo iné. Za 700 eur hľadám iné slovo. Kto z vás už konečne nájde? Naozaj veľa odpovedí. Haló, dobrý večer. Seba kritika. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Takisto nie. Potrebujem počuť niečo iné. 700 eur, naozaj 700 eur, len dnes v noci, len za jedno jednoduché slovo. Naozaj, zavolajte sem a vyhrajte ich. Naozaj vyhrajte tieto peniaze, pretože sú tu pre vás. Naozaj každých pár chvíľ tu môžete byť. Takže kto ešte nespí a chce vyhrať tieto krásne peniaze, ak ste to vy, tak zavolajte. Skúste nájsť to správne slovo. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, Vaša- Banská Bystrica. Nie. Banská Bystrica. Nie, toto slovo nebolo správne. Hľadám niečo iné. Je to jedno jednoduché slovenské slovo. Minimálne 3 písmena, maximálne všetky, ktoré na obrazovke vidíte. Z týchto písmen treba poskladať jedno jednoduché slovo. Príliš si to nekomplikujte, je to naozaj jednoduché. Každý z vás to slovo pozná. Každý z vás. Takže minimálne 3 a maximálne všetky písmená, ktoré na obrazovke vidíte. Takže to je všetko, čo treba urobiť. Treba z týchto písmen poskladať naozaj jedno slovo. To slovo už má hodnotu 700 eur. Vaša odpoveď sa musí zhodovať s tou mojou, ktorú ja mám v obálke. Čakám stále na výhercu. Veľa odpovedí som tu mala. Ale stále nie je tu správnu. Čo si myslíte? Aké iné slovo sa dá ešte vytvoriť? Haló, dobrý večer. Dobrý večer, je to slovo sen. Ešte raz poprosím. Slovo sen. Nie. Zaujímavý pokus, ale nebol správny. Takže čo iné sa dá podľa vás vytvoriť? Takže ktoré je ešte to slovo, ktoré sme tu dnes v noci nepočuli? Ste naozaj skvelí, ide vám to veľmi dobre. Ja viem, že naozaj to záleží od toho, že skôr či neskôr sa myslím niekto dovolá. Že je to otázka času. Kým mi niekto zavolá a povie mi správnu odpoveď. Haló, dobrý večer. Zdravím. Vaša odpoveď? Bateria alebo baterka? Nie, bohužiaľ, zaujímavý pokus, to sme tu takisto ešte nemali, ale nebol správny. Také to slovo nemám v obálke. Naozaj, takže sú to naozaj úžasné odpovede. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Sánky poprosím. Ešte raz? Sánky. Nie, ani sánky to neboli.
Za 700 eur potrebujem počuť niečo iné. Ja viem, že to slovo viete, len ho musíte nájsť z týchto písmen. Som si istá, že naozaj už nám nezostáva veľa možností. Takže, ak ste našli nejaké slovo, ktoré tu ešte nebolo, potrebujem ho počuť. Pretože, ak bude to správne, tak môžete vyhrať tieto krásne peniaze. Môžete vyhrať 700 eur. Len tak za jedno slovo. Naozaj to teraz nevzdávajte, teraz nie, pretože už hráme o úžasnú sumu. Hráme o 700 eur. Takže to nevzdávajte. 700 eur vám dám za to správne slovo. Je to veľmi jednoduché. Skladá sa z týchto písmen, ktoré vidíte na obrazovke. Haló, dobrý večer. No. Dobrý večer, vaša odpoveď? Dobrý večer, sitár. Nie, zaujímavá odpoveď, ale nebola správna. Potrebujem počuť niečo iné. Nejaké iné slovo má hodnotu 700 eur a nejaké iné slovo sa ukrýva v tejto mojej zelenej obálke. Potrebujem počuť niečo iné. Aké slovo sme tu ešte nemali? Jednou z nich je aj to správne. Ale naozaj už nám nezostáva veľa možností. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Cestár alebo cestári? Nie, bohužiaľ nie. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Vaša odpoveď? Kasárne. Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Ryba? Nie, nebola to správna odpoveď. Ideme ďalej. Haló, dobrý večer. Stanica. Nie, zaujímavý typ, ale takisto nebol správny. Haló, dobrý večer. 3, 2, 1, ideme ďalej. Takže potrebujem naozaj výhercu pre túto hru. Naozaj potrebujem to mať výhercu, pretože tu mám 700 eur. A ja vám ich chcem ich dať niekomu z vás. Takže, posledná ponuka pre túto hru. 1000 eur. Áno, 1000 eur. Stále tomu nemôžem uveriť, ale naozaj vám teraz dám za to správne slovo 1000 eur. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Tri, dva, jeden. Naozaj nechápem, čo sa deje. Treba, aby ste mi povedali vašu odpoveď, pretože ak bude správna, vyhrávate 1000 eur. Takže kým zavoláte, si tú odpoveď pripravte. Nemôžeme naozaj dlho na vás čakať, pretože toto je naozaj rýchla hra, máme rýchle prepojovanie. Takže naozaj nemôžeme na vás čakať. Pripravte si odpoveď a potrebujem vás počuť, keď sa sem dovoláte. Takže ešte stále hľadáme jedno jednoduché slovo, ktoré sa skladá z písmen, ktoré vidíte na obrazovke. To slovo je veľmi jednoduché a skladá sa minimálne z 3 a maximálne zo všetkých písmen, ktoré na obrazovke vidíte. A toto slovo, tá vaša odpoveď, sa musí zhodovať s tou, ktorú ja mám v obálke. Ak sa bude zhodovať, tak vyhráte 1000 eur. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, je to TIS? Nie. Zaujímavý typ, ale nebol správny. Nejaké iné slovo má hodnotu 1000 eur. Áno, hráme o tieto neuveriteľné peniaze. Je to naozaj neuveriteľné, ale je to tak. Môžete vyhrať 1000 eur len za to, že mi poviete jedno slovo, ktoré mám v obálke, ktoré sa skladá z týchto písmen. A najlepšie, keď mi poviete také, ktoré tu ešte nebolo, pretože je veľká pravdepodobnosť, že bude správne. Počula som tu veľmi veľa odpovedí. Haló, dobrý večer. Je to tabák? Nie. Bohužiaľ. Skúste znova. Takže, ktoré slovo má hodnotu 1000 eur, ktoré tu ešte nebolo? Takže kto bude dnes noci mojim výhercom? Kto vyhrá tieto úžasné peniaze? Tieto peniaze sú tu prichystané naozaj pre jedného z vás. Pre jedného z vás tu mám 1000 eur. Takže naozaj dobre sa pozrite na všetky tie písmená, dobre si to, neviem, čo s tým urobte, ale skúste nájsť to správne slovo. Áno, to správne slovo, ktoré vám môže priniesť 1000 eur. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Vaša odpoveď? Karty. Ešte raz? Karty.
Nie, zaujímavý typ, ale nebol správny. To sme tu takisto nemali, ale ani toto slovo nemá hodnotu 1000 eur. Potrebujem počuť niečo iné. Nejaké iné slovo sa ukrýva tuto v tejto mojej krásnej zelenej obálke, ktorá je stále zatvorená. Ja ju chcem už konečne s niekým z vás otvoriť a chcem niekomu z vás dať 1000 eur. Haló, dobrý večer. Haló. Dobrý večer, vaša odpoveď? Dobrý večer, moja odpoveď je krásna. Nie, bohužiaľ. Krásna odpoveď, ale nebola správna. Ideme ďalej, takže aké slovo sme tu ešte nepočuli? Kto nájde tú jednoduchú odpoveď? Naozaj jednoduchú. Ja som si istá, že každý z vás to slovo pozná. Každý z vás to slovo už počul. Každý z vás vie, čo to slovo znamená. Takéto slovo hľadám. Áno, z týchto písmen, ktoré vidíte na obrazovke. Potrebujem počuť jedno slovo. Tá vaša odpoveď sa musí zhodovať s tou mojou. A vtedy vyhráte 1000 eur. Áno, hráme o túto neuveriteľnú krásnu sumu. 1000 eur je stále v hre. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Rak. Nie. Bohužiaľ, ideme ďalej. Potrebujem počuť nejaké iné slovo. Čo sme tu ešte nemali? Naozaj veľa odpovedí, zaujímavých odpovedí. Haló, dobrý večer. Zaujímavých odpovedí. Dobrý večer, ste v štúdiu? Dobrý večer. Vaša odpoveď? Zaujímavých odpovedí. Dobrý večer, ste v štúdiu. Odpoveď poprosím. No, básnik. Nie, ani básnik to nebol. Potrebujem počuť niečo iné. Takže ja naozaj tomu nemôžem uveriť, že sme ešte doteraz nepočuli správnu odpoveď. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, ste v štúdiu? Áno. Vaša odpoveď? Bystri. Nie. Ani toto slovo nebolo správne. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, je to slovo sestra? Ešte raz? Sestra. Nie. Zaujímavý typ, ale takisto nebol správny. Takže pozor, pretože naozaj ideme už pomaličky ku koncu hry. A ak chcete vyhrať tieto peniaze, potrebujem vás počuť. Ďalšia hra bude za menej peňazí, takže ak chcete vyhrať 1000 eur, potrebujem vás počuť a veľmi rýchlo, pretože naozaj táto hra pomaličky bude končiť. A bola by veľká škoda, keby ste prišli o možnosť vyhrať 1000 eur. Takže naozaj pár posledných chvíľ do konca tejto hry. Ak ste vytvorili z týchto písmen nejaké slovo, ktoré sme tu ešte dnes večer nepočuli, tak sem s ním, chcem ho počuť. Pretože možno práve to vaše slovo má hodnotu 1000 eur. Možno práve to vaše slovo je výherné. Haló, dobrý večer. Áno. Vaša odpoveď? Dobre. Nie, bohužiaľ, ideme ďalej. Potrebujem počuť niečo iné. Nejaké iné slovo. Ktoré tu ešte nebolo. Ktoré slovo mám v obálke? Nemôžem vám to povedať. Ani vám nejako poradiť, ani pomôcť. Pretože za 1000 eur sa musíte s tým potrápiť trošku sami. Jediné, čo vám môžem povedať, je to, že hľadám jedno jednoduché slovo, ktoré sa skladá minimálne z 3 a maximálne zo všetkých písmen, ktoré vidíte na obrázku. A chcem počuť také slovo, ktoré tu ešte nebolo. Je naozaj jednoduché, každý z vás ho pozná. Každý z vás vie význam toho slova. Navyše toto slovo má hodnotu 1000 eur. Takže ak ste také slovo už našli, máte ho, tak mi zavolajte, pretože táto hra pomaly končí. A vy o pár chvíľ... Haló, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Vaša odpoveď? Ritina. Nie. Zaujímavý typ, ale nebol správny.